lidičky. Tu mám, jak sa to hovorí, tú pomádu, hej. Chcem sa tomu vyjadriť, že prečo nerobíme videa. Kto si to vypočuje, hej. Nerob. Takže, prečo nerobíme videa? Že tak. Môj brat nechce. Poď sem. Prečo nechceš robiť videa? Však už keľo nebolo cedo. No poď im povedať, že nie. Že by počuli to. Ja chcem. Ja mohu, asi takedy sa hadáme spolu. Nerob sa na robota. Povedz. No povedz. Ja nechcem robiť videa, pretože ja nechcem. Mne to už nezajíma a mne to proste nebaví mne to. Nie, nebudú to robiť každý deň. Nie, na toto kašlem a každý deň to nebudem robiť na TikToku. Fakt. Na YouTube. Ale na YouTube, ale nie. Tu nebudem robiť. Dobre, tak. Jeho názor. Môj názor, že budem sám točiť a viete jak. Ale budem točiť, no. Ale budem točiť. Chceš? Ale keď každý bude dať like, komentár. No poď povedz, čo chceš. Čo chcem? Ale ja budem točiť iba jednu. Videjko? Videjko jedno. Chcem tam like a komentár. Takže potom si nerob s tým, lebo nepočujú. Potom si urobíme s mojím kamarátom, budeme traja, aha, videl som to. Traja budeme. A... Hej, Marcela. Marcela. Takže... Amen bez gama. Dobre, ticho teraz. Že vás zdieľajte to video, lajkujte. Ja nechcem žiadnu beriak dlhý. Mne po odber nejde. Ale čaute. Videli ste o názor, že bude, keď mu dáte odber. Nie odber. Like aj koment. Čaute.